Michal, o chvíľu cestujete do Poľska, kde vás vo štvrtok čaká odvetný zápas z tretieho predkola Európskej konferenčnej ligy proti Rakovu Čestochová, takže s akou náladou odchádzate po remíze ligovej z Zlínu 2-2? Myslím si, že tá nálada není zlá, pretože relatívne už stratený zápas sme zvládli ešte aj na jeden bod, aj keď samozrejme každému sa to máli, ale ten výkon bol dobrý. Ten druhý polčas si myslím, že bol veľmi dobrý, že sme sa dostávali do veľa situácií. Nakoniec, aj keď sme nevyhrali ten zápas, mohli sme ho vyhrať. Potrebujeme byť efektívnejší a možno keby sa hralo ešte 5 minút, tak to vyhráme. Ale bolo cítiť na tom mužstve, že sa nevzdali. My na lavičke sme sa nevzdali. Náhradníci nám veľmi pomohli, aj zmena toho systému trochu nám pomohla. A cítil som z toho mužstva, že proste taká pozitívna energia je, že aj keď sa nám nedarí, alebo ono není, že vyslovene sa nám nedarí, len dostávame možno také lacné góly z prvého útoku vždy a potom sa to ťažšie doháňa, ale v tom ústve je charakter a verím, že to prenesieme aj do toho odvetného zápasu. Vy ste si v tom zápase vyskúšali, aké je to zmazať dvojgólové manko, to isté máte teraz v tom pohárovom zápase, tam proti Žiline sa vám to podarilo za 30 minút, teraz máte na to možno celý zápas, je to samozrejme iný super, ale chcem sa spýtať, so Žilinou ste nastúpili bez klasického hrotového útočníka, teda bez jedného z dvojice, Ristovský, Boateng, keď tam potom oni obaja hrali, a tak sa zrovna podarilo teda tento skóre zvrátiť. Je to možno trocha recept na tých Poliakov? Áno, je to recept aj z pohľadu toho, že oni hrajú trojobráncovo, čiže dá sa to vyskladať proti ním zase aj trojobráncovo s dvomi útočníkmi. V tomto zápase nám to veľmi pomohlo, aj keď hovorím, že predtým v zápasoch veľa razy, keď sme ich dali spolu hrať, tak nám to viac ublížilo, ako pomohlo, ale tentokrát som z nich cítil, že pokiaľ ani jeden nehrali, možno to ani nečakali, že ani jeden nenastúpi, tak potom, keď išli na to ihrisko z lavičky, tak bola z nich cítiť taká pozitívna emócia, ktorá verím, že sa prenesie aj teraz do toho zápasu. Ja viem, že je to taká väčšiná diskusia, títo útočníci. Zažil som to tu ako hráč, myslel som si, že už teraz sa to tak nebude riešiť, pretože je to taký laický pohľad na to, že či jeden útočník stačí, ale v modernom futbale tie najlepšie týmy hrajú vždy len s jedným hrotovým útočníkom, či sú to mužstva v Španielsku, jak Real Barcelona, či ja neviem, v Anglicku, keď poviem Manchester City alebo Liverpool, to všetci hrajú len s jedným hrotovým útočníkom a není to vyslovene podstatné, ale podstatné sú úplne iné veci a koľko hráčov sa zapája v tej ofenzíve, takže toto je len taký laický, divácky pohľad na to, že či s jedným z dvomi, ale áno, chceme ísť týmto Rakovom, tak jak sme končili s tou Žilinou, čiže na tých dvoch útočníkov a verím, že pri troche šťastia budeme aj efektívni a my sme si vyskúšali prehrávať 2-0 a doma a nebolo to ľahké, pretože začali aj tí ľudia trochu na nás už pískať a chceli Spartak, pritom zrovna v dobe, keď to kričali, tak sme hrali, si myslím, že veľmi dobre, vysoko sme napádali, veľmi dobre bojovali, chalani behali a jediné, čo tam chýbali, boli tie góly v koncovke. Takže tam to bolo psychicky veľmi náročné, ale tí hráči sa z toho dostali a zvládli to aspoň na remízu a teraz to bude to isté, že ten prvý gól rozhodne. Pokiaľ ho dostaneme, tak si myslím, že pravdepodobne je koniec, ale pokiaľ by sme dali my ten gól a možno aj využili to, že ten Rakov teraz prehral posledný zápas v Poľskej lige a určite sa dostali pod určitý tlak, tak potom by sme sa dostali do psychickej výhody, ktorú by sme sa pokúsili využiť. Ty si to už načrtol. Vnímali ste aj to, že teda diváci v tom štvrtom domácom zápase sa možno začali trocha otáčať chrbtom. Zrovna v okamihu možno, keď ich bolo najviac potreba a keď bolo vidno, že chalani na ihrisku to nezabavili. Tak ja si uvedomujem, že každý chce doma vyhrávať, aj my chceme tých bodov mať viac, ale ja si myslím, že práve my teraz hráme lepšie možno ako na jar, len nám tam nepadajú tie góly, ale pokiaľ aj tí ľudia triezvo to hodnotia, tak vidia, že tí chalani makajú. Nikto sa nikdy nevyhovoral na únavu a hrajú každé 3-4 dní zápas tým, že nerotujeme vyslovene tú zostavu, lebo pokiaľ to vyrotujete veľa, tak máte problém, tak jak majú aj o mnoho silnejšie, či už u nás Slovan alebo v iných ligách tie mužstva, takže hrajú väčšinou tí istí chalani a dominujú na tom ihrisku fyzicky, že máme vždy lepšie súboje, viacej nabehaných kilometrov, napríklad s Bystricou, ktorou sme prehrali, sme mali o 7 kilometrov viacej nabehaných a pri
Banskobystrica Bystrica behala bez lopty. Mali sme vyššiu intenzitu, mali sme viac vyhratých súbojov v každom jednom zápase. Veľmi dobre nám fungoval vysoký pressing, že pokiaľ mužstva nám chcú hrať futbal u nás, tak to majú veľmi ťažké, pretože dokážeme ich výborne presovať. Pokiaľ nám to len odkopávajú, tak samozrejme, že do toho pressingu sa ani nedostanete, ale toto všetko, čo tí ľudia trnavskí chcú vidieť, tak si myslím, že tam bolo, len to nebolo pretavené do toho výsledku, ale zase mne sa páčilo, že aj pokiaľ ten Kotol už prestal pozbudzovať, tak sa chytila západná tribúna, lebo to som zažil aj ako hráč, že ona, tá západná tribúna, vždy žila s tým dejom. A teraz to také bolo a myslím si, že tí chalani to cítili a pozbudilo ich to a nakoniec sa im vďačili aspoň tým bodom, ale aj dobrým futbalom. Veľa ľudí, keď si pozrelo to vyžrebovanie, kde zhodou v viacerých okolností sme prvé 4 zápasy hrali doma, tak mali odfajknuté, že v tomto okamžiu budeme mať 12 bodov. Realita je trocha iná a asi to nebolo až také úplne jednoduché. Ja som hneď hovoril, že to není žiadna výhoda a povedal som to aj hráčom, že to není žiadna výhoda, lebo najlepšie sa vám hrá, keď hráte doma vonku. Aj pre nás je to nepríjemné, pokiaľ jeden z tých zápasov nezvládnete, automaticky sa dostávate pod obrovský tlak a hráte non-stop stále, každé 3 dni sme hrali doma. A zase aj pri tých ľudí je to také, že nie je to finančne ľahké každé 3 dni. A ja by som nešiel asi dokonca každé 3-4 dni, aj keby tam je super film. Takže je to také, že vážime si tých ľudí, že prišli. Aj ja viem, že ich bolo teraz menej napríklad na Žilinu, jak predtým vo štvrtok, ale ja si myslím, že pekné číslo na to, že tu každé 4 dni sa hrá doma. Takže si ich vážime a tí, ktorí sa nesústredia len na tú kritiku, tak si myslím, že tam musia vidieť aj veľa pozitívnych vecí. A tí, ktorí nás sledovali aj predtým, tak musia vidieť aj trošku ten obraz, že sa mení, že už musíme hrať viacej doplník, ale sme dominantnejší, sme dobrí v pressingu, sme dominantní, zatvoríme supera na vlastnej polovičke. Tým chalanom ja nemám čo uprieť. Jasné, že môžeme vyčítať nejakú možno viacej strelbu, lepšie centre, zakončenie, tieto veci, ale každý jeden hráč, čo je v kabine, má charakter a odmakal to a nikdy sa nesťažoval na únavu ani na ničo.